Nestrpím, aby skúšali za mojím chrbtom nejaké lacné triky. Máme v zálohe aj plno drahých, ak je to tak lepšie. Nie je zločin, ktorý by nevyriešil. Čo teraz? Ideme domov na telku. Lož, ktorú by neodhalil. On hovorí pravdu, vy dvaja nie. Aké tajomstvo skrývate? A kúzlo, ktorým by neočaril. Chcete ma zase rozplakať? Ani nápad, ale ak chcete, poplačte si. Mentalista. Od pondelka do piatka, podvečer, na doma.